Ahojte všetci investípci a investívkyne. V dnešnom videu si pozrieme, ako eToro zavádza nový poplatok za nákup a predaj akcií. Rýchle si to zhrnieme a taktiež si pozrieme, čo som nakupoval. Čiže poďme si v rýchlosti pozrieť, čo som nakupoval. Dokupoval som ASML, v podstate bol tam celkom pekný pád, tak za 250 a dneska som ešte dokúpil za ďalších 500. Takže som dokupoval krypto, Ethereum som dokúpil za, kde to máme 27. Tuto za koľko, za $500. Čiže v podstate tieto dva obchody som realizoval a veľmi podstatná vec, ešte som predal časť Apple, pretože tie peňažky som ich presunul do ASML-ka a taktiež aj do Ethera, hej, čiže v podstate žiadne nové peniažky som tam neinvestoval, len som vlastne robil také presuny, lebo si myslím, že spoločnosť Apple je super a ja mám produkty, minimálne 2 od nich, teda som v tom ich ekosystéme, hej, používam cloud a jedno s druhým, ale teda nemyslím si, že už tam bude taký rast, ako teda napríklad pri ASML, keďže čipy a AI bude teraz, teda aj je a si myslím, že bude pokračovať tento trend a táto spoločnosť bola v podstate podhodnotená a je, hej, čiže si myslím, že teraz tento DeepSeek sa môže vyplatiť a podľa mňa minimálne nám to spraví za ten rok tých 20%, takže preto som sa rozhodol presunúť čiastočný kapitál práve do tejto spoločnosti. Nehovorím, že celý, ale iba čiastočný, hej. V Apple stále mám dosť pozícií, síce menších, ale mám stále tam okolo tej 1000 plus minus. Čiže toto by bolo k tomu toľko k môjmu portfóliu. No a poďme sa pozrieť, čo nám eToro vyviedlo. Teda pre nás ako investorov nám došiel mail 27.1., čiže pred 2 dňami prišlo, že od 2.3.2025 zavádzajú poplatok za otvorenie pozície a takisto aj za zatvorenie pozície, hej. Nejedná sa o akcie, teda, ktoré už vlastníte, hej, čiže napríklad keď ja si pred týmto dátumom kúpim akcie Apple za $50, tak môžem ich potom už po tomto dátume predať a tiež neplatím poplatok. Hej. Čiže všetky akcie, čo nakúpite pred týmto dátumom, tak nekúpite poplatok ani za zatvorenie. A ani za otvorenie logicky a takisto ani za otvorenie. Ale keď kúpite akcie po tomto dátume, tak platíte poplatok $1 pre akcie, ktoré sú teda v Európe alebo v USA, hej, čiže keď si kúpime Adidas, platíme $1, keď si kúpime napríklad neviem, Teslu alebo Nvidiu alebo ASML, tak platíme $, ale keď si kúpime napríklad niečo, napríklad Alibabu, hej, čo je v Číne, čiže na tomto trhu platíme až $2 a potom aj keď ju predáme, tak platíme $2, hej. Čiže táto novinka je ako celkom zaujímavá, čiže týka sa to akcií a že nových akcií, nových pozícií a v podstate čo tu ešte uvádzajú, tak ETF-ka, CFDčka, tam neprichádza žiadna zmena a teda pri krypte takisto tiež neprichádza žiadna zmena, hej. Čiže táto zmena sa netýka, hej, v podstate akcií, toto som vám hovoril. Čiže takýto mail nám došiel a je to celkom zaujímavé, pretože eToro vlastne, ich marketing bol vždy cielený na to, že majú akcie bez poplatkov a teraz v podstate zaviedli aj to, že cez eToro Money už to není také výhodné vkladať a zároveň zaviedli aj ďalšiu takúto novinku v úvodzovkách, ktorá vlastne bude mať určite negatívny dopad aj na v podstate investovanie práve cez eToro, respektívne nás čakajú vyššie náklady, tak už to je celkom aj na zváženie, že či sa oplatí vkladať stále do eTora, alebo či si nezaložiť ďalšieho brokera a teda diverzifikovať to svoje portfólio aj tam. No a čo ma celkom ešte tak vtipne prekvapilo, tak včera mi došiel ešte jeden mail,
že ospravedlňujeme sa za nedorozumenie a vlastne tí, ktorí sú klasifikovaní ako populárni investori, čo som aj ja, lebo mám nejakých 4 kopírovačov, síce som len kadet, ešte mi vlastne eToro neplatí za kopírovanie, ale vlastne som ako populárny investor, keďže už ma nejakí ľudia kopírujú a prihlásil som sa teda do toho ich plánu a respektíve do toho, aby ma ľudia kopírovali, tak vlastne ja neplatím vlastne tú províziu za to otvorenie a uzavretie akcií, hej. Čiže pre mňa to ostáva vlastne nezmenené, hej. Čiže pre mňa ako populárneho investora a tí ľudia, čo ma kopírujú, tak ja nebudem mať tento poplatok, ale teda ostatní ľudia, ktorí sú není vlastne populárni investori, čo si bežne len tak investujú, tak vlastne ich sa ten poplatok týka. Čiže je to celkom také zaujímavé a rozmýšľal som, ako by sa to dalo teoreticky aj obísť. Môžeme to, teda dalo by sa to spraviť tak, že vlastne by ste sa s kamarádom navzájom začali kopírovať teoreticky, hej, a vlastne by ste požiadali o to populárneho investora. Teda nemôžete sa s kamarádom navzájom kopírovať, lebo vy vlastne nemôžete nikoho kopírovať, keď ste populárny investor, čiže berem späť. Čiže museli by ste sa s niekým dohodnúť, aby vás začal kopírovať, hej. Čiže spravíte niekomu investičný účet svojej mamine a teda dáte sa kopírovať aspoň za 100 € a tým pádom teoreticky by ste sa takýmto spôsobom mohli vyhnúť poplatkom, teda ak si požiadate o ten profil populárneho investora, ak vám to schvália, tak teoreticky takto by sa to dalo, hej. Ale tak je to také nefér voči ostatným, že ja napríklad som populárny investor, nemusím platiť poplatky a človek, čo sa len tak bežne investuje, tak musí platiť poplatky. Takže je to trošku také nefér aj teda z ich strany, čiže zaujímavé, že aký mail mi došiel, hej, že ospravedlňujeme sa za nedorozumenie, bla bla bla, a teda vy ako populárny investor nemusíte platiť. Takže je to zaujímavé, kam to s tým eTorom celkom ide. Čiže uvidíme. Každopádne, viacero ľudí mi písalo, nech vyskúšam trading 212, tak teda som ho začal vyskúšavať. Založil som si tam účet a dal som tam nejakých 200 €. Nakúpil som akcie ASML a teda skúsil som ich nakúpiť aj v dolároch, aj v eurách. A takisto vlastne som dostal nejaké čiastkové akcie Nvidia, keďže trading 212 asi pravdepodobne tiež funguje na tie čiastkové akcie. A všimol som si, že tu majú celkom viacej ETF-iek, čo je celkom zaujímavé. Takže určite by som, keď si viacej naštudujem tohoto brokera, spravím aj o tom video. Každopádne na eTore budem pokračovať a budem tam investovať. Vkladať momentálne tam nebudem peniažky, budem robiť len finančné operácie s tými peniažkami, čo tu mám. Pretože vlastne NBS-ka kryje vaše vklady v prípade krachu brokera do 20 000 €. A v podstate síce eToro sa chváli, že má poistenie, hej, vkladov na neviem koľko miliónov, ale týka sa to všetkých investičných účtov, hej, čiže vlastne reálne, aj keby eToro skrachovalo a má to poistené, tak to nepokrie vôbec všetkých užívateľov, pokrie to malé percento tých vlastne čo tam majú zainvestované, čiže preto sa radšej poďme riadiť tými zákonnými limitami, čo majú od NBS-ky, a to je 20 000, čiže ja tam mám nejakých teraz 22, takže s týmto budem pracovať zatiaľ na eTore. Samozrejme nehovorím, že eToro skrachuje alebo niečo, je to že veľký broker, ale teda vlastne aj na základe tých nových poplatkov, síce mňa sa to netýka, ale chcel som vyskúšať aj nového brokera, hej, kde je možno viacej ETF-iek a teda niečo nové si vyskúšať, tak preto aj ten trading 212, keďže viacerí z vás to aj chválili, tak skúsil som vlastne do tohoto prejsť. Takže uvidíme, čo to prinesie. Ešte si musím nejako potom zosúľadiť tabuľku, lebo tuto mám v eurách a vlastne moju tabuľku si robím aj v dolároch, takže to musím ešte nejako skonsolidovať. A uvidíme, čo nový rok prinesie. Teším sa na neho. Držte sa. Čaute.